Obraciam sa k všetkým, ktorí milujú Jehovu z celého srdca a sú za čisté uctievanie Jehovu v dnešnej dobe. V apríli 2020 vedenie Watchtower v Amerike vydalo farebnú strážnu väžu, kde na prvej strane je fotografia Rutherforda, tvrdiac, že on bol ich bratom. Je to pravda? Za brata Rutherforda v 1937 roku bol ročný text Obadiáša 1. verša. Vstaňme, nože, vstaňme proti nemu do boja. Časopis akoby strážna väža, bolo to nadpis časopisu Dráma ospravedlenia. 6. časť vysvetľuje túto vojnu proti pomazanému Salterovi a proti tým, ktorí ho podporovali. V našej dobe od roku 1962 povstal novodobý Salter, zlý otrok, ktorý vytvoril napodobneninu verného a rozumného otroka, spojil sa so svetom a čaká chválu nie od Jehovu, ale od vlád sveta, napríklad za to, že Jehovovi svedkovia opravovali štadióny pred ich zjazdami. V Japonsku mali Jehovovi svedkovia zbor požiarníkov, ktorí v súťaži medzi požiarníkmi získali prvé miesto. To nasledovali príklad Ježiša Krista, ktorý verným povedal: vy ste není zo sveta. V apríli 1999 v strážnej väži uverejnili článok Autority chvália svedkov. V 2000 roku 1. augusta vydali strážnu väžu na prvej strane s obrazom policajtov s nadpisom: prečo ich potrebujeme, prečo rešpektovať autoritu a tak ďalej. Vedenie Watchtower v Amerike vydalo v roku 1998 knihu Jehovovi svedkovia hlásatelia Božieho kráľovstva, v ktorej Russella, Rutherforda a všetkých verných do 1962 roku nazývajú svojimi bratmi. V apríli 2020 vydalo vedenie Watchtower farebnú strážnu väžu na prvej strane s fotografiou Rutherforda. Na poslednej strane tejto strážnej väže napísali: brat Josif Rutherford a ďalší pomazaní služobníci prevádzali naše dielo. To je lož. Brat Rutherford nikdy neprevádzal dielo takých, ktorí zmenili učenie Rimanom 13. kapitole, ale prevádzal nekompromisné dielo verného rozumného otroka, teda Jehovove dielo. V hore spomenutej farebnej strážnej väže z apríla 2020 v 17. odstavci píšu: čo sa zmenilo? V 18. odstavci sa pýtajú: čo sa nezmenilo? Brat Rutherford napísal mnoho kníh, napríklad knihu Svetlo, Príprava, Nepřátelé, Zachování, Bohatstvo a tak ďalej. V knihe Nepřátelé, strana 264, pod názvom Človek hriecha, v 2. odstavci píše, že neverných možno označiť ako zlého služobníka alebo za hlavu človeka hriecha. Do 1962 roku bolo možno vidieť náboženstva ako telo človeka hriechu bez hlavy. Táto hlava, zlý služobník, sa stále schováva za brata Russelda, za brata Rutherforda a za verných bratov do 1962 roku. Prišiel čas, kedy nielen nám, ale aj Jehova celému svetu odhalí túto hlavu, aby sme všetkému
dobre porozumeli, prečítame, čo verný brat Russell v novembri 1879 roku napísal v Sionskej strážnej veži. Každá cirkev, ktorá o sebe tvrdí, že je cudnou pannou zasnúbenou Kristovi a pritom je v skutočnosti spojená so svetom, tam je v zátvorke šelmov a je ním aj podporovaná, musíme odsúdiť ako takú, ktorá je v biblickej reči cirkev Smyrnica. Ak cirkev, s ktorou ste spojení, žije v cudzoložnom zväzku so svetom, musíte opustiť ju, ak si chcete zachovať svoje odevy čisté a biele. To sa od roku 1962 môže dobre vidieť na vedení Watchtower v Amerike, ale už i na jej členoch, ktorých je tiež teraz asi 8 miliónov. Prečo z tejto napodobneniny verného rozumného otroka od roku 1962 roku neutekajú na hory k Jehovovej čistej organizácii? Pretože oni milujú lož. Za brata Rutherforda bola Rimanom 13. kapitola od 1. po 7. verš o vyšších vrchnostiach vysvetlená v 1929 roku v dvoch strážnych vežiach, že nie vlády sveta, ale Jehova Boh a Ježiš Kristus sú zmienené vrchnosti. Brat Rutherford v knihe Bohatstvo na 208. strane pod nadpisom Vyššie vrchnosti píše: nesprávne porozumenie toho, čo tvorí vyššie vrchnosti, zapríčinilo to, že mnohí ľudia boli držaní v obmedzenosti v žalári babylonskom. Strážna väža z roku 1950, myseľ oslobodená pre Boží boj, píše, že kým sme verili, že podľa Rimanom 13. kapitole sú vyššie vrchnosti svetskej vlády, nachodili sme sa v okovách. Len pravda, že iba Jehova Boh a Ježiš Kristus sú vrchnostenskými mocami, nám rozbila tieto okovy. Ďalej sa v tejto strážnej veže píše, že len kozli a zlý otrok budú tvrdiť, že Rimanom 13. kapitola sa vzťahuje na svetské vlády, že je to podobné Samárii, ktorá uctievala zlaté telatá. V spomínanej knihe Jehovových svedkovia, zvestovatelia Božieho kráľovstva, vydaná v 1998 roku, na strane 147 sa píše: napríklad v novembri-decembri 1962 boli Jehovovi svedkovia prinútení, museli opraviť svoje porozumenie toho, kto sú vrchnostenské moci podľa Rimanom 13. kapitoly. Avšak tam nepíšu, prečo museli opraviť predošlé porozumenie a vysvetlenie brata Rutherforda. Ako my, verní, vieme, že po preslove brata a prezidenta Knora, v ktorom uviedol, že OSN zanikne a nový svet sa ujíma moci, v 1958 roku dostalo vedenie Watchtower ultimátum: jestliže nezmeníte učenie Jehovových svedkov, tak vás ekonomicky zničíme. Frederick Franz pristúpil na kompromis a nastala zmena učenia Rimanom 13. kapitole. Pri zvestovaní Božieho kráľovstva dom od domu, keď ľudia nadávajú na vládu, sme sa pýtali, čo poviete, tieto vlády sveta sú od Boha? S hnevom odpovedali, kdeže, nikdy, to sú grázli. Zavedenie brata Rutherforda bola vydaná v
1930 roku Strážna väža Človek hriecha. V nej je vysvetlené, že v posledných dňoch vznikne zlý otrok, ktorý utvorí z neverných pomazaných napodobneninu verného rozumného otroka, ktorá bude tvrdiť, že oni sú tým verným otrokom. A Strážna väža, protivníci, takisto v tých rokoch píše, že budú zrastať v množstve, aj v sile, a že sa posadí do chrámu Božieho. U nás na Slovensku, v meste Považská Bystrica, starší zboru Šafrán z Košíc a Boroš urobili ukážku, čo treba urobiť s literatúrou od brata Rutherforda. Šliapali a trhali Strážnu väžu Človek hriecha z roku 1930, pričom sa pritom všetci smiali a nakoniec im starší zboru povedali: tá Strážna väža je otrava. Za vedenie brata Rutherforda bola vydaná aj Strážna väža v roku 1933, kto je pre Jehovu. V nej je písané, že svedkovia Jehovi nemajú žiadať od úradov povolenie k ukázaniu, lebo že by to bol veľký hriech. Jeremiáš nikdy nežiadal povolenie kráľa, aby mu mohol hovoriť to, čo mu hovoriť prikázal Jehova. Vedenie Watchtower po 1962 roku však učilo, že pred zvestovaním je treba od úradov žiadať povolenie k ukázaniu. Ako oni môžu brata Rutherforda nazývať svojim bratom? Vedenie Watchtower v Amerike po 1962 roku zaviedlo do veľkých zjazdov divadlo, k čomu použilo aj svetských hercov. To by brat Rutherford nikdy neurobil. Vedenie Watchtower v Amerike po 1962 roku povolilo aj tanec, čo by brat Rutherford nikdy nedovolil. Vedenie Watchtower po 1962 roku zmenilo aj pomenovanie verný rozumný otrok na rozvážny otrok. Je v tom nejaká zmena? Áno. Napríklad verný rozumný otrok by povedal: neskočím do jamy, ale rozvážny otrok bude rozvažovať, mám či nemám skočiť do jamy. Do 1962 roku bolo okolo 12 000, ktorí prijímali symboly a bolo písané vtedy, že každým rokom z nich zomiera 500 pomazaných. Avšak v spoločnosti Watchtower po 52 rokoch v roku 2014 tam bolo viac ako 14 000 pomazaných. U nich nezomierajú, u nich pribúdajú. Jestliže je brat Rutherford ich bratom, prečo tu na Slovensku dostali príkaz popáliť literatúru do 1962 roku? Jestliže vedenie Watchtower po 1962 roku uznáva brata Rutherforda a všetkých svedkov verných do 1962 roku za svojich bratov, prečo potom tých, ktorí pokračujú v učení brata Rutherforda, nazývajú odpadlíkmi? Strážna väža nepristúpiť vo veciach zásad na kompromisy píše, že židovskí kňazi tiež aj farizovia uznávali Ježiša a jeho učeníkov za odpadlíkov. Otázka. Prečo do roku 1962 vlády v socialistických zemiach nepovolili stavať cári kráľovstva? Prečo po zmene učenia Rimanom 13. kapitole stavať cári kráľovstva dovolili? Veď už to samé hovorí, že s vládami sveta pristúpili na kompromisy. Teda prečo im to dovolili? No Izajáš 28, 17
aj 18. verš píše, že preto, lebo si urobili lož za svoje útočište a urobili zmluvu so smrťou. Ale Jehova tam píše, že tá zmluva bude zrušená ním a taktiež aj útočište lži. Najväčšia lož, ktorú vedenie Watchtower od 1962 roku učí, je, že vlády sveta v zátvorke aj tie, ktoré zakazujú svedkov Jehovových, podľa Rimanom 13. kapitole sú vyššími vrchnosťami. Tým, že to učia, uviedli na Jehovu najväčšiu pohanu, zneváženie a veľkú ohavnosť. 2. Tesalčanom, 2. kapitola, 3., 4., 10., 11. verš píše: Nech vás nikto nezvodí, lebo deň Kristov nenastane, kým prv nepríde odpadnutie a nebude zjavený človek hriecha a syn zatratenia, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čomu sa dáva božská česť, takže sa posadí do chrámu Božieho. A so všetkým zvodom neprávosti medzi tými, ktorí hynú, pretože lásky pravdy neprijali, aby boli spasení, preto im Boh pošle mocné pôsobenie bludu, aby uverili lži. Jestliže aj Rusko je podľa Rimanom 13. kapitoly Božím služobníkom a vyššou vrchnosťou, prečo ich teda zakázalo a prečo im znárodnilo sály kráľovstva a prečo niektorých uväznilo na 6 rokov väzenia? Prečo Ježiš Kristus neprijal kráľovstva sveta, keď mu ich Satan ponúkal? Odbočkový služobník, zradca verných bratov v Československu, agent EŠTB, Müller, po podpísaní spolupráce s EŠTB predpustení z väzenia žiadal od vedenia Watchtower, aby povolilo dozor ministerstva vnútra, čiže EŠTB, nad Jehovovými svedkami v Československu. Prečo to Watchtower dovolilo, aby ateisti panovali nad chrámom? Prečo vedenie Watchtower tohto zradcu bratov Bohuša Millera opísalo v ročenke 2006 ako najlepšieho brata? Prečo agenta EŠTB Antona Murina ponechala na Slovensku náboženskej spoločnosti svedkov Jehovových ako odbočkového služobníka? Od roku 1962 nastalo v Jehovovom ľude na celom svete čistenie. Podľa Malachiáša 3. kapitole, Zachariáša 13. kapitole v 8. a 9. verši. Lebo Jehova chce mať na zemi viditeľnú organizáciu čistú. Preto každý, kto by chcel znečistiť Božiu organizáciu, každý lenivý v službe a každý, kto nechce svoju osobnosť zmeniť podľa vôly Božej, bude z Jehovovej čistej organizácii odstránený. V novodobej spoločnosti Watchtower má každý televízor. V strážnej veže chodí s Bohom je písané, že Satan sa chce zmocniť mysle každého svedka Jehovovo. Píše tam, kto stojí za televízorom, novinami, rádiom a za jeho propagandou? Satan. Chráň svoju myseľ, jestliže chceš chodiť s Bohom. Nám verným netreba televízor, veď už aj niektorí vzdelaní ľudia ho nechcú. My verní máme Bibliu a dobrú duchovnú literatúru do 1962 roku. Na Slovensku vo východoslovenských novinách z 22. augusta 1967 Jan Grenda napísal pod nadpisom Štváči preoblečení za sektárov. Píše: medzi jehovistami
došlo k reforme. Viac ako 95% sa tejto reforme, čiže novému učeniu, prispôsobilo a prestalo sa deliť od svetských občanov. No našli sa aj takí jednotlivci, ktorí nevidia ďalej od nosa. Na prstoch jednej ruke ich možno spočítať, ktorí sa tvrdošíne držia starých jehovistických zásad. Nechodia do kina, do divadla, nevolia. Keď nastala na Slovensku demokracia, tak 5. januára 2000 roku bol v novinách Republika uverejnený článok pod nadpisom Predstavitelia cirkví podporili výzvu prezidenta na zblíženie. Na stretnutí s prezidentom okrem cirkví boli prítomní aj z náboženskej spoločnosti, Jehovových svedkov a ďalších. Prešli 3 roky a v katolíckych novinách 26. januára 2003 bol článok. Prezident sa poďakoval cirkvám za zmierenie spoločnosti. Aj vtedy boli prítomní na zozboru svedkov Jehovových. A na fotografii je vidieť, ako si s prezidentom Schusterom spolu popíjajú. Vrátim sa k vedeniu Watchtower v Amerike. Prečo zmenilo obraz Ježiša Krista z knihy od nepřátelé z roku 1937 na 107. strane, ako aj z knihy Od strateného raja znovu získanému raju, anglicky vydanej 1958, kde sú Ježiš Kristus a anjeli zobrazení bez brady a fúzov, avšak Watchtower v knihe Zjavenie z roku 1991 nielen Ježiša, ale aj anjelov zobrazilo s bradami a fúzami. Prečo? To ani katolícka cirkev nezobrazuje anjelov s bradou a s fúzami. Strážna väža Zjavenie mesiášskej prítomnosti z roku 1950. v 3. časti píše, ako štát Izrael prišiel v roku 1950 alebo vstúpil do OSN. V 33. otázke sa pýta, ako a čím Izrael spečatil svoje odsúdenie do záhuby? No tam ďalej píše, že tým, že vstúpil do OSN. Ako teda spečatilo aj vedenie Watchtower v Amerike svoje odsúdenie do záhuby? Nuž tým, že tiež bolo, ale tajne, od roku 1991 do 2001 10 rokov OSN. A Jakub 4.4 píše, že tým sa stalo smilnicou. To, že vedenie Watchtower bolo 10 rokov OSN, uviedol vedúci OSN Pavel Goffel 11. októbra 2001 roku. Vedenie Watchtower v Amerike, strážnej veže farebnej z apríla 2020, 18. otázky sa pýta, čo sa nezmenilo? Ale aj si sami odpovedajú tam. No nezmenilo sa zvestovanie zvestovateľov. Je to pravda? Brat Rutherford a všetci verní svedkovia Jehovovi do 1962 roku v celom svete zvestovali, že vyššími vrchnosťami podľa Rimanom 13. kapitole sú Jehova Boh a Ježiš Kristus. Avšak vedenie Watchtower v Amerike strážna väža a v strážnej veže z 1962 v decembri a v strážnej veže z roku 1990 a 1991 vysvetlilo a odtedy do celého sveta 7-8 miliónov zvestuje,
že Jehova Boha Ježiš Kristusu není podľa Rimanom 13. kapitoly vrchnostenskými mocami, ale že sú to vlády sveta. Čím jasne prehlasujú, nemáme kráľa, máme cisára. Strážne veže Vyslobodenie z roku 1941 pod nadpisom Útočište v 52. odstavci píše z Matúša 24.16, že keď uvidíte ohavnosť spustošenia, že stojí na svetom mieste, tedy každý, aby utekal na vrchy. V nej je poukázané, že v tej dobe tou ohavnosťou bol zväzok totálneho spojenia s náboženstvom, lebo že ono tvrdilo, že ono má plné právo panovať nad svetom. Neskôršie v strážnych vežiach bolo vysvetlené, že tou ohavnosťou je OSN. Dajme si teraz otázku. To OSN je Júdeou, z ktorej treba utekať na vrchy? Proroctvu sa rozumie vtedy, keď sa splňuje. Boží chrám je sväté miesto. 2. Tesalčanom 2.4 píše, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo sa zvovie Boh, alebo čomu sa dáva božská česť, takže sa posadí do Božieho chrámu a bude sa vydávať za Boha. Preto do 1960. roku bolo možné vidieť iba telo starej smilnice, ale po 1962 roku a zvlášť už dnes môžeme my, verní svedkovia Jehovi, vidieť už aj hlavu. Onedlho Jehova Boh odhalí túto smilnicu, hlavu človeka hriechu, celému svetu. Ezechiel 16. kapitola 15, verš 37 až 39 verš, Zjavenie Jána 17. kapitola 15, 16 a 17 verš píše: Preto ty, smilnico, počuj slovo Jehovove. Preto hľa zhromaždím všetkých tvojich milencov, ktorým si sa ľúbila, i všetkých, ktorých si milovala, a zhromaždím ich proti tebe zo všetkých strán a odkryjem tvoju nahotu pred nimi a uvidia všetku tvoju nahotu a budem ťa súdiť súdami cudzoložníc a vydám ťa do ich ruky a vyzlečú ťa z tvojho rúcha a vezmu náradie tvoje ozdoby a nechajú ťa holú a nahú. A povedal v zjavení Jána: Vody, ktoré si videl, kde sedí smilnica, sú ľudia a národy a jazyky. Teda môžeme povedať, že 8 miliónov nad tými sedí. A 10 rohov, ktoré si videl na šelme, tí budú nenávidieť smilnice a spustošia ju, obnažia ju a budú jesť jej telá a ju spália ohňom. Lebo to Boh dal do ich srdca, aby vykonali jeho vôľu. Tým, že verní svedkovia Jehovi neuznali nové učenie vedenia Watchtower v Amerike, teda zlého otroka človeka hriecha, ušli z Judska, čiže z novej napodobneniny verného rozumného otroka Watchtower v Amerike, na vrchy, ktorými sú Jehova Boh a Ježiš Kristus. Nakoniec zopakujem slova brata Rusela zo Sionskej strážnej veže z novembra 1879. Každá cirkev, ktorá o sebe tvrdí, že je cudnou panou, zasnúbenou Kristovi a pritom je v skutočnosti spojená so svetom, v zátvorke tam píše šelmov, čiže 10 rokov OSN a za 10 rokov podporovaná z OSN, musíme odsúdiť ako takú, ktorá je v biblickej reči cirkev smilnica.
Ak cirkev, s ktorou ste spojení, žije v cudzoložnom zväzku so svetom, musíte ju opustiť, ak si chcete zachovať svoje odiely biele. Preto vy všetci verní ctitelia Jehovu Boha, utekajte z novo utvorenej napodobneniny verného rozumného otroka, zvačtover Amerike na vrchy, a to tým, že navždy uznáte Jehovu Boha Ježiša Krista za vrchnostenské vyššie moci podľa Rimanom 13. kapitoly.